Toto bol piatok. Potom bola sobota, ktorá bola taká, akože sme nevedeli, že čo urobiť, ako sa teda vyjadriť. A v nedeľu ráno, veľmi zavčasu ráno, mi zavolal priateľ Rudo Sýkora, akože počúvaj, že s tým niečo musíme urobiť. A počúval si v rádiu, videl si v televízii. Musíme sa stretnúť. Že kedy? A ja žartovne som povedal, no hneď po malej omši. Áno, tu bola sedačka takého typu, ako je táto. Takáto sedačka z Kodrety Mijava. A tam sme sedeli nejakí štyria alebo koľký. A potom boli ešte takéto tri vedľa toho. A tu sa naskladali teda doslova tak ako nepohodlne, lebo to je predsa len veľa ľudí. A ja som sedel tam niekde na tom mieste, tam som si dal takú malú stoličku a dokonca aj na schodíkoch tu sedeli. A keď sme sa stretli, tak sme tu sa snažili napísať nejaké prehlásenie. Keď sme to písali a formulovali, tak tam boli, sme sa preli o to, že to nesmie byť dlhé, to musí byť krátke, to musí byť úderné. Teraz tam musí byť tam ten predpokladaný mŕtvý študent, že ten tam musí byť. A potom sme dostali správu, že to je sporné. Tak keď sme to písali a písali, moja žena ma počúvala, alebo teda nás počúvala, roznášala nápoje alebo čosi. Ona prišla za nami a povedala, musíte tam dať formuláciu takú, akú ju dávali komunisti. Teda keď likvidovali demokratický systém. Oni mali tam formuláciu očista verejného života. Sme mali predstavu, že by sme mali spraviť nejaké stretnutie a že na tom stretnutí to prečítame a to, tým, že sa to prečíta, sa to rozšíri. Isté aj s tým, že sa to bude reprodukovať, že sa to bude roznášať a tak. My sme mali výstavnú miestnosť, ktorá bola v umeleckej besede. Keď sme sa dohodli, že sa stretneme tam, tak sme vymysleli ten spôsob, že to urobíme telefonickou cestou, že budeme telefonovať svojim priateľom a tí priatelia budú, požiadame ich, aby telefonovali ďalším priateľom a teda to reťazovou reakciou sa to rozšíri. A na skutku to bolo neuveriteľné, že od toho poludnia do 5. popoludní sa to rozšírilo tak, že tam prišlo okolo, mám dojem, že 500 ľudí, okolo 500 ľudí. Čiže bolo to úplne plné. Boli sme zatiaľ s mojou ženou u našich takých kamarádov, ktorí boli z takého svojpomocného klubu, ľudia, čo kedysi pili a potom prestali piť. Ja som v tejto oblasti pracovala. Všetci títo ľudia, to bola taká symbolická chvíľa, tak akože som hovoril, že jedine do umeleckej besedy, že máme tam stretnutie a on hovoril, no, tak dajte si pozor. Jeden zrazu hovoril, môj otec toto, ten hovoril, môj strýko toto. Odrazu, ako, bolo to na hrane toho, že z ľudí začali pomaly vychádzať a prúdiť, ako akcelerovali sa, oživovali sa, aj niečo sa vynáralo z pamäti a niečo sa vynáralo taká postupne narastajúca emócia, ktorá povedala, tak čo je moc, to je moc. Ja som tam šiel a tam už som mal skutočne pocit, že sa to celé hýbe a že dokonca som mal pocit, že to celkom ľahko prejde, že už tuto to my chceme, je nás tu 500, hovoríme to ako jasným hlasom. Teraz vlastne už tak čo tomu režimu zostáva? Len nejakým spôsobom začať vyjednávať, začať rokovať, proste nejakým spôsobom sa liberalizovať. To je jak také stretnutie ľudí priaznených tým, že sú v tej sieti, že im niekto zavolal a že prišli. Tým pádom ste niečo nejakým spôsobom nasadzovali, lebo vtedy, samozrejme, potom to všetko vyzerá tak, že všetko samozrejme bolo jasné, to sa muselo dávno rozpadnúť a také. Blbosť. Vtedy to nebolo vôbec nič jasné. Vtedy sa to chvelo vo vzduchu a išlo o to, keď ste uvideli blízkeho priateľa, známeho alebo takého, čo ste dávnejšie nevedeli, tak ste povedali, som na dobrom mieste, mám tu byť. Tam sa zhromaždili ľudia, ktorí boli oslovení, ale aj tí, ktorí sa o tom dozvedeli a tí, ktorí boli zvedaví, že čo to je, čiže zo zvedavosti tam prišli. A bolo tam niekoľko takých ľudí, ktorí boli známi vo verejnosti, hlavne teda takí z tej populárnej oblasti, to z hudby, hlavne teda.
ateisti, keď došlo k fotografovaniu, tak robili také úhybné pohyby, také ako aby sa zatienili alebo predstírali, že sa chcú nakloniť na inú stranu a tak. Drahí spoluobčania, 17. novembra roku 1939 zabili fašisti v Prahe študenta Jana Opletala. V Prahe 17. novembra 1989 opäť tiekla krv. Na Medzinárodný deň študentstva proti pokojnej povolenej manifestácii brutálne zasiahli príslušníci Československej bezpečnosti a armády. Rozhorčene protestujeme proti takejto zvrátenej demonstrácii sily. Protestujeme proti pokryteckej hre na demokratizáciu a žiadame okamžité vyšetrenie a potrestanie viníkov. Žiadame očistu verejného života od stalinských živlov a ich metód. Vyzývame všetky umelecké zväzy a kultúrne inštitúcie, aby si osvojili toto prevolanie. V tej umeleckej besede na mňa osobne strašne silne zapôsobilo to, čo tí chlapci napísali. To bolo to prvé prehlásenie. A v tom prvom prehlásení sa vlastne odvolávali, v tom texte sa odvolávali na Opletala a na tom, čo urobili fašisti. A tá paralela vyznela strašne silne. Hej. To bol prvý taký moment, že ide o viac ako o nejaký obyčajný, povedal by som, protest alebo obyčajnú žiadosť a dialog. Pre mňa je veľmi zaujímavé, že sme sa vtedy stretli vo filmovom klube, sme o tom diskutovali, teda, že je to zvolané do umeleckej besedy, že teda ten Rudo Sikora volal, že výtvarníci tam budú a tak ďalej a tak ďalej. A bol tam jeden môj kolega, ktorý samozrejme dnes zastáva a aj bude zastávať dosť vysoké funkcie. A vtedy ešte so svojou šarmantnou ženou povedali, že tam prídu. Boli to takí tí progresívni ľudia, ktorí sa tvárili teda, že sú proti všetkému, čo tu bolo predtým. No a keď sme sa ich spýtali, prečo tam neprišli, tak mi povedali, že netrafili.